Tak sa zdá, že Nemesis zmizol, ľudia. Ajajaj. Myslíte si, že je preč? Ja neviem. Ale zdá sa, že nie. Zdá sa, že to je bolo... No, príbehovo rozdelené. Vítajte v ďalšej epizóde Resident Evil 3, teda remakeu pôvodnej hry z 98. 99. myslím. Jill... Minule sme tu prežili peklo, zdrhali sme pred Nemezisom. Nejako sme ho dostali granátmi a získali sme vlastne vylepšenia na našu náš tradičný Glock G19. A ja len dúfam ešte, že som tú epizódu správne zastavil, pretože bola kratšia, za to sa možno aj ospravedlňujem už vopred, ak náhodou do 2 minút nájdeme ďalší save room, viete, to som potom mohli aspoň na tú scénu, čo je po tomto. Ja len pre istotu, ak to bude trvať dlhšie tá jazda metrom alebo čo, tak som nechcel... Tak som to chcel mať v kuse a nie, tak proste uvidíme. Vítajte v 5. epizóde ľudia Resident Evil 5, zatiaľ solidná hra. A veľmi som sa musel držať, aby som nehral poza kameru nejaký vlastný prechod, takže... Nič som nehral medzi epizódou, iba som tu 2 minúty dozadu zapol a pripomenul trošku ovládanie pre seba a podobne. A nepozeral som ani žiadne prechody iné, čo ma veľmi láka u pár ľudí, nejaké kanály, čo mám obľúbené zahraničné, si tam pozrieť ich first fill prechody. Každopádne ešte raz vítajte v 5. epizóde Resident Evil 3. Verím, že sa vám bude páčiť, popis videa máte aj pár odpočených kanálov na pozretie. Poďme na to, čaká náš teda... Situácia v metre, som zvedavý. Nemesis... akože, priznám sa, toho Nemesisa sa bojím, pretože... Teraz som mal granáty... Nice job, Supercop. Okay. We back in business? Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish main. To je ten sviniar. How we doing? The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here? No, ona zapla prúd. Bad time to start getting dead weight, friend. She's unreliable. Can't pull the trigger when it comes. No, to tvrdíš ty. She'll get you killed. Oh. Neviem ako to, ale práve sme prežili Nemezisa. A písťu. Not again. Ja je to nejaké pohotovostné tlačidlo, že zatvárajú sa dvere. Prosím. OK. OK, ľudia. Dobre, ľudia. Už neľutujem, že som to prerušil. Zastaví ho to? Do keľu. OK, takže som rád, že som to prerušil, že mi to... Handgun, OK. Vykopávaj! Jill! Oh! Animačka ma zachránila! Animačka ma zachránila! First try! Hej. OK. Dobre, dobre, kontrola zdravia. Máme sprej, keby dačo. Combine. OK. Máme, dúfam, že checkpoint. Neviem, či ho to zastaviť, ale v poriadku. Dobre, dobre. Carlos, do you copy? Carlos? Oh, shit. Oh, I need to find another way out. Okay. Oh, okay, dobre, takže je fajn, že som to zastavil. Really? Okay, tak teraz som na váškach, či to je dobré, že som to zastavil. Alebo nie. Lebo by som to asi zastavil tu. OK, muníciu máme. Červená bylina. Sakra s tým.
OK, ľudia. Tak som mal pocit, že som to dobre zastavil a nakoniec... Nemôže mať. Hra mi to teraz vopchala do tváre, že... Ne, Charlie, ne. Map of the area. Perfect. Teraz otázka. OK, žiadne zvuky v diaľke. Čo znamená, že tu nie je Nemesis, aspoň zatiaľ. Tak. Takže, pekne, opatrne. No, ale viete, aspoň začneme kanály. A nezastavovali by sme to tu. Čo akože na jednu stranu škoda. To vyzerá ako vrecka. Na rozšírenie inventára, aj keď to nejako závažne nepotrebujeme, ale v poriadku. Výťah? Predpokladám, že to je cesta von, že? To bol Nemesis? Aj krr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 
OK. Môj odborný odhad ľudia hovorí, že toto bude zamknuté. Zvýšená bezpečnosť kanálov. Dostávame správy o neautorizovaný personál sa dostáva do tohto zariadenia. OK, takže dáme o nejaké nové elektronické zámky. Vyžaduje špeciálnu batériu. Aha. Door won't budge. Looks like it needs a power source. A teda to sa vrátime, no to je jasné. OK. Takže treba ísť do splaškov, no. Tyjo. Labák. Aha. To nám trošku prezradzajú autori, že niečo sa bude diať. Dajte mi momentík. Mám nabitú myš, tak... A lepšie, viete. Tak ju odpojím a tedy sa lepšie ovláda. Je to aspoň presnejšie a viac mi to vyhovuje. Ako keď je na kábli. Ak chceš, vymeníme ti v ďalšej epizóde kostým. Bude sa to rátať ako nové oblečenie? OK, počkať. Je tu rebrík. A hlavne sme už v červenej zóne, takže... Ak sa dá, chcem zbierať všetko. OK, takže nejaké dvere. Zase na tú batériu. Myslím si, že to treba takto, že? Aha. To nám tu nevypisuje, že to potrebuje tú batériu? OK. No a toto nám píše, že to je locked. Prečo? Akože bol by som rád, ak by sa aj tu ukázalo, viete, že potrebujete batériu. To sa mi strašne páči na týchto interaktívnych mapách, že si ich postupne tvoríte. A viete, že... A? Tu je to uzamknuté, musím ísť z druhej strany, alebo... Čo, dobre. Takže tam budú asi nejaké bonusy. Počkať, to budeme mať jednu batériu, alebo... Alebo budeme potrebovať viac batérií. To je tiež otázka. A zase kanály, no, Resident Evil 2 remake mi... V tomto už robil radosť. OK. No dobre ľudia, kam ideme? No akože čisto technicky by som chcel ísť sem, lebo toto vyzerá na slepú uličku. A radšej nechcem nič vynechať. What the? No otvor papulu. Vypadni! Nestačilo ti ešte? OK, ako každý žralok predpokladám proste, no,
No jasné, že musí tu vedieť papulu. Sakra s tým. Save room. Niečo zaujímavé? Explosive B, OK. To je na zbraň, čo ešte nemáme. Asistent výskumníka. Gamy vypustené z tanku poprvýkrát. Specimen, subjekt sa pohybuje rýchlo a zhltne celú obeť. Tyjo. Teplota vody 20 stupňov a pH 6,8. Počkať. Marec, 4. a apríl. Bojový potenciál nízky a teraz asi veľký. Jún 30. Umbrella oficiálne zrušila Gamma Research. Carlis. Aha. Takže... Oni ich prepašovali. Toto nie je oficiálny výskum tu. OK. 2 týždne, čo sme sa dostali do kanálov. Gamy sa veľmi rýchlo naučili layout, akože mapku, no prostredie kanálov. Preskúmavajú celé jejda. Oh. Takže všetky subjekty sú priateľské voči nám. A poznajú nás, takže niečo ako, no, prepáčte za to prirovnanie, proste ako keď vychovávate šteniatku, proste ten pes vás pozná. Cudzinec by potreboval viac času, aby si na ňo zvykol, takže to platí aj tu, lenže tu musíte doslova vychovať. Ale získal nejaké zbrane, teda zabezpečil nejaké zbrane na ich likvidáciu pre každý prípad. Aha. Takže podplatili nejakého šéfa, ale tomu trošku vadí ten ich rast. Aha, takže nejakí ľudia sa dostali sem, ale Gamy ho zlikvidovali a on sa pokúsil oslobiť Umbrellu a možno uvidia nejaké pozitívum v tomto. Ľudia. No dobre, ukážte mi. Ty ako... Strašne sa mi páči, ako nesú tie zbrane v Resident Evil. Proste ten detailing, že takto to chytí. Okej. Dobre, taká skúška. Čo sa stane, keď skombinujem... to nemôžem skombinovať. Počkať. Skombinuj s výbušninou A, aby si vytvoril plamenné náboje. Alebo skombinuj s B, aby si vytvoril toxické náboje. OK. Prečo som omylom uložil nôž? Dajte mi. No toto bude drsné. Skôr by to chcelo nejaké liečenie. Nechcem použiť ten sprej. A? Účet z obchodu Kendo. Ďakujeme za kúpenie XXXXX granátometu. Takže nejaké úpravy mal viac typov nábojov. OK. Jasné, tu máme tie nákresy. Výbušné, dvakrát explosív, výbušnina A. Plamenné A plus B. A acid, akože kyselinové, 2x B. Nejaké míny? Neoplatí sa ich budovať, OK. Kam smysel brokovnica? No dobre, ľudia. Neviem, či to je pozitívne, alebo niečo, že máme granátomet. OK. OK, to by sme mali teda všetko toto a save room. Tu niečo je ešte. No to sa neráta tam hore. OK, ideme to ešte prezrieť. Možno je tam zelená bylina, to by som teraz potreboval. OK, máme to keď tak uložené, môžeme trošku riskovať. Tyjo.
Takže toto sú gamy. Tyjo. OK. A? Ó! Oh, granátik. OK. Granátik. A to je všetko tu. Paráda. Dobre, takže vieme, že gamy to tu poznajú, takže to môžeme považovať za ich domáce teritorium. OK, labák. Takže na najbližšej doľava čakám, že sa niekedy zjaví teraz, že? Niečo som počul. Čau, Zlatko! OK. OK, takže zdá sa, že granátomet ich dostane na jednu ranu, keď to správne trafíte. Ty vole! Pozrite na to! OK. Takže máme ešte jednu istotu. Ak teda dobre trafíme. Dobre, pôjdeme doľava do toho labáku. Lebo to je slepá ulička. Á, tu niekde sú. OK, žiadna iná nie je za nami. Klidek. Zvládli sme pavúkov, zvládneme aj týchto. OK, hlavne prehľadávať každý kút. Problém je... Počkať. Teraz nemáme toto, tak si to dočasne vymeníme. Kam to zmizlo? Ja akože máme to v inventári, OK. Viete, zatiaľ si dáme ten granátik. Alebo... Vsadíme na istotu. Počkať, ako je to tu s muníciou? Takže... A predpokladám, že asi 6 sa zmení do takéhoto tradičného granátometu. OK, má to tu zmysel prehľadávať. Lebo zdá sa, že aj tu je červené, viete, tady. Takže aj tam môžu byť teoreticky veci. Chcem proste všetko vyzbierať, čo sa dá. Ale som rád, že sme našli nejaké granáty. A, počkať. Nič. Takže pri ceste naspäť musíme dávať pozor. OK, nepredpokladám, že tu budú... To by to čakal. Doslova je tu labák. Battery pack. To je to, čo potrebujeme, že? Milostný lis. Moje zlatíčka. Je to 3 mesiace, čo sme sem zdrhli. Kedy ste sa narodili. Jejda. Takže vadí im teplo. OK. Moje lovecké gamy sú nadradené. OK. Takže kva... A? Dobre, vyliečíme sa. No dobre. Odomkneme. Explosive A. OK, a teraz začína ten problém, čo? High grade gunpowder, bisťu. Ale my potrebujeme tú batériu, že? Ako to spravíme? Dobre, máme tu 1, 2, 3 veci, čo musíme získať. A máme tu dokonca aj save room blízko. Dobre.
Urobíme to takto. Máme nejaké miesto aspoň voľné? Nie, nemáme. Dobre, ľudia. Tak poďme na to, vrátime sa. Tam bude minimálne ešte jedna gamba, že? Toto tu vyzerá na mape, ako by tu bol nejaký vyvýšený priestor. Ale nie je, dobre. OK, takže zdrháme naspäť. Vlastne, koľko tých gám vypestovali? Neviem, dobre. Čo ma to trápi, že? Tak, teba schováme. Dobre, aj spray dáme. A dáme aj ten granát preč. Teraz je najväčší problém to, že ešte urobím asi jednu takúto otočku. Aby sme odložili aj tie veci, čo budeme mať zase odtiaľ. A ja premýšľam, že to asi strihnem. Alebo aspoň urýchlim. Viete, aby ste toto nemuseli sledovať, pretože ja teraz pôjdem hore-dole ešte asi raz. Nemáme inventár. Tap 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 tara pa pa pau para pa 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 pau pa pa pau na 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 na. Keď nás tu Jill sprevádza. Para pa pau para pau pa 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 pau pa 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 pau para pa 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 pau. Pa-ra-pa-pa-pa-ra-pa-pa-pau. Pa-pa-pa-pau. Pa-ra-pa-pa-pau. Pa-ra-pa-pau. Pa-ra-pa-pa-pa-pa-pau. Keď som tamto prišiel, hej. Keď som tamto zahliadol. Tak som urobil z toho, hej. Hlavné veci dám. Tak OK, ľudia. Neviem, či ste to mali zrýchlené alebo čo. Každopádne máme batériu, ktorá dve miesta zaberá. Takže čisto technicky. Počkať. My môžeme ísť sem? Že? A čo je potom tady? Lebo tu sú tie dvere na odomknutie. Tu sme zdrhli. OK. Uvidíme, ako to bude situácia. Tu niekde sú ešte nejaké veci. No. Teraz je fakt otázne. Hip pouch. Kam treba ísť? Toto vyzerá, že je jednosmerka. No dobre. Poďme taďaľto teda. OK. Oh. Záznamy pracovníka. Stal sa to znovu. Chytili Kejna. Videl som to všetko. Vsela ho pohutila. OK. To... aj takto. No teraz je otázne... Je tam je rebrík. Takže pôjdeme tady o to určite. Počkať. Čo tam bolo ešte? To je skravina! Veľká K!
krciata, ako žaba obrovská príšera. Keď si myslím, že som ich stratil, i ďalšia sa objaví. OK, nebudeme veriť to im vo velení. OK, máme tu teda všetko. A toto je rebrík hore, odtiaľ to... Dobre, teraz záleží. Ak tento rebrík je tento... Tak tento by... A tento teoreticky môže výsť tu. OK, ja som si nevedomil, že toto je slepá ulička. To sa ťažko uvedomí. No dobre. OK, stačí to takto. Je treba do papule. Dobre, netreba do papule. Previti. Predtým tu nebol. To je asi spustené s obraním toho dedníka, čo? OK. Vieš čo, chlape? Chlape, maj sa. Nejaký za mňou? Nie. Vidíte, chlape? Rybičky. Ne, Jill. Čo to robíš? V niektorých hrách chcete, aby vám automaticky išli postavy na rebrík a niektorých to nechcete. OK, prečo toto je uzamknuté? Dobre. Joj, takto. My tu batériu... Tak, tá batéria je na jedno poučite, ľudia. OK. Počkať. Ja som ten... granát tu nemám. Prebiehaj. Už by stačilo. Ty rybacina jedna. OK, tu nič nie je. Prvá vec. Toto si odomkneme. Druhá vec. Sem potrebujeme batériu. OK. Ešte jedného sa s brokovnicou zbavíme určite. OK, toto kam smeruje? OK, ľudia, ospravedlňujem sa, máte tu malý strich. Ja som sa... musel som na chvíľku odbehnúť. No, pre vás je to sekunda, pre mňa to bolo 20 minút približne. Takže, kde sme boli? Áno, tento rebrík smeruje tam. No dobre. Zatiaľ žiadny gamáci, na ktorých ale už ani v podstate nemáme muníciu. Takže, dôležitá vec, toto sme otvorili. Takže, logicky... No jasné. Takže musíte zobrať batériu so sebou vždy. OK. Ale to je zase logické, no. A to je jeden problém. No. Ak niekto ide za vami, tak teraz vás tu môžu uzamknúť, nie? Gunpowder. OK, hit pouch. Rozšírenie inventára, to sa vždy hodí. Kam vlastne máme smerovať? Ešte niečo tu je. Vybušnina typu A, paráda, a máme všetko. A máme doslova dve miesta.
Máme doslova dve miesta na batériu. Jasné, preto mi to vtedy nešlo zobrať, lebo som otvoril dvere. OK, ale kam musíme ísť? Akože je logické, že to je taký maličký puzzle. Aby sme sa dostali sem. OK, že by... Počkať. OK, to sa mi len zdalo. OK. Takže mi... Ja jasné, toto je rebrík na povrch, iste. Dobre, ale vráťme sa. Ja si premýšľam, že sa vrátime do tohto safe roomu. Budú hnusní. Sú autori hnusní a dajú mi sen gamáka. Dobre. Takže safe room. Počkať. Ako sú tie plamenné náboje? Nepamätáte si to niekto? Subwave... Ne. Ten invoice, hľadáme ten invoice. Tady. Dve flame A plus B, OK. O, keďže A plus B, dobre, takže toto dáme preč. Takto. Combine. To musím prebiť takto. OK. OK, máme tri. Takže traja gamáci, keď tak najhoršom odstránení. Mali by sme mať aj toto. Take out. Combine. Combine, dobre. Takže aj do brokovnice máme 4 zásobníky. Celkovo, pardon. Život je v pohode. Batérie sa zbavíme v ďalšom dieli. Čo tu máme? Niečo, čo by sme mohli spojiť. Ten granát si pre istotu zoberiem. A keďže sa zbavíme aj tej batérie, ak teda aspoň predpokladám, lebo podľa mapky máme ísť sem a to je vlastne jednosmerka. To niekde vyjde, niekde ide... predpokladám, že tam bude už Nemesis, že? Každopádne, myslím, že sme prešli zatiaľ tie kanály. Máme všetko. Počkaj, ja to iba prezriem. Máme všetko, máme aj zvyčajný inventár. Máme granátomet, akože... Akože klamal by som, ak by som nepovedal, že... sa tomu neteším. Dobre, uložíme to tady a... budem pokračovať na budúce, predpokladám, že asi na povrch, uvidíme, čo tam bude. Takže ďakujem za pozrite tejto epizódy, verím, že sa vám páčila ľudia. Akože kanály pekné a tí nepriatelia gamáci, žraloči, alebo rybáci, alebo žabovči, alebo čo to je. Akože veľmi cool nepriateľ, ale... máme málo liečiva, keď sa to vezme. Máme samé červené, ale my potrebujeme... potrebujeme hlavne tie zelené, ak sa nemýlim, počkať. Ammo crafting, kde to je? Herb. Pozrime sa na to. Vy proste potrebujete tie zelené. A tu ešte nehovorím o tých najsilnejších. Akože samozrejme je to frstvo, takže sa berie, že bude mať problémy a neviem ešte ako to dávkovať. Každopádne to necháme na ďalšiu epizódu. Ešte raz ďakujem za pozretie. Ak môžete zanechať, ak sa vám páčilo ešte raz, teda zanechajte prosím like, komentár. Zdieľajte video ďalej prosím, ako aj odporúčte kanál ďalej, ak môžete. V popise videa máte aj pár ďalších iných zaujímavých kanálov na pozretie, ktoré ja odporúčam osobne. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa, gamery.